Stalo sa už pekným zvykom, že posledná predvianočná sobota v Holíči patrí tradičnej zabíjačke. Aj tohto roku ju mesto zaradilo do programu holíckych danočných dní. 20. decembra tak námestie Mieru ovládla vôňa zabíjačkových špecialít. Podobne ako po minulé roky, si záujemcovia mohli zblízka vychutnať atmosféru zakáľačky so všetkým, čo k nej patrí. Prácu majstra mesiara s údivom sledovali najmä tí najmenší. Zatiaľ čo v hornej časti námestia sa prasiatko štvrtilo a pripravovalo na ďalšie spracovanie, v stánkoch vianočnej dedinky predajcovia ponúkali už hotové produkty. Čerstvé meso, jaternice, krvavničky, ovarová polievka, oškvárky i tlačenka, ale tiež klobásy, slanina či domáca masť. Ponuka bola opäť bohatá. Príležitosť pestriť si sviatočný jedálny lístok nezameniteľnou chuťou zabíjačkových špecialít využili desiatky návštevníkov. Atmosféru vianočnej zabíjačky sme si v tejto podobe mohli vychutnať už po 11. krát. Dávne tradície a ľudové zvyky sa teda tešia veľké obľúbe a tak verme, že aj táto tradičná udalosť ožije v našom meste o rok znova.